Čau tréner, Maxo. Adam. Adam, čau tréner. Hugo. Maxo. Čau tréner. Počkaj. Včas. Dozadu. Janko, ty sa tam máš? Šimon. Tebe nepozná, ty nejsi jeho, to nepozná, to bude Marek všetci. Čau tréner. Ty vole. Takého tu nemáme. Ja už Čau tréner. Prednostný termín. Ja som Dorici. Nevím. Ticho. Ešte. Daj ďalší. Ďalší. Čau tréner. Tak tu ste také komu vyrasteli. Nic? Povedal Jakub. Áno? Dobre, dal. Čau tréner. David. Čau tréner. Aspoň niekedy. Mateo. Čau tréner. Považne. Ešte raz. Nic, dozadu. Čau tréner. Neukazujte sa mu. Dami. Áno. Čau tréner. Koľkých ich máme? Dobre, Dosť. Ešte 4. Čau tréner. Oli? Ticho. Čau tréner. Či Oli? Čau tréner. To je, počkaj, to je on sem povedal Leo. Jeden z nich. Dvojčka. To môže byť? Čau tréner. Ako šopo. Už koľky tu ste? Servus tréner. Rovnak všetci, čau tréner, dobre? Ne. Čau tréner. Koho sa nepovedal ešte, to ti chýba. A ja si to už uvedal. Chodte dozadu, sa si schovaných vás nevidí. Ja už tento vstavujem s tým otáčom. Koľko ich tam ešte? Dvaja sa ti točia, Kristefane. Kto ti chýba? Chodte sa schovaných vás nevidí. Nie, už to tak, no, nahlas. Čau tréner. Poďme vás pozri sa. Nemôžem sa, ne? Počkaj, porozmýšľam. No skús ty, tebe by mohol Oliver, teda tento tam je Timo. Ty, skús ty. Čau tréner. Timo? Áno. No skúšaj to ty ešte. Čau tréner. A Marko. Áno.